Vítajte v Inferne na policii. Dnešný diel bude tak trochu špeciálny, keďže sme sa rozhodli, že ho treba podať trošku inou formou. Táňa Vasilková-Kelová sa opakuje a my sa nechceme. Takže celú písanú recenziu na čo to bude nájdete v popise videa, po prípade odkaz na našu staršiu recenziu od tejto autorky taktiež nájdete. Želáme vám príjemné a nikým nerušené pozeranie. Štyricať mám, som slobodná, vo vlastnom byte dceru mám. Som úspešná kadernička, s kamoškou som spoločnička. Mladšia sestra zomrela, manžela s dcerou tu nechala. A tak sa starám o tých dvoch, som slúžka, svetica, rovno boh. Pretože som krásna, dokonalá, som chrábra, zrelá superžena. Krásna, dokonalá, svetica a trpiteľka v jednom. Zrazu prišiel sexy muž, no deti nechcela, už je fuč. V depresiách som skončila, veď o malú postarať som sa musela. Lebo švagor pila, cudoložil, len ten môj princa nezmužil. Stala som s ním tehotná, no nevie, že som gravidná. Pretože som krásna, dokonalá, som chrabrá, zrelá superžena. Som kotná, umrčaná, svetica a trpiteľka v jednom. Sama. Nie, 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 dcera je nabúchaná. Slabý deň, tu celé postaví, obal mne všetko príbeh bez.